Práve teraz pripravujeme Mládežnícko-študentské fórum, kde budú rôzni rečníci z rôznych sektorov, či privátni alebo verejní. V tej fáze tých hlavných príprav registrácia je už otvorená a čakáme na hosti. Prečo si ja myslím, že by politika mala byť dôležitá a prečo by vlastne ľudia mali sa zaujímať o našu politiku, tak jedným z hlavných atribútov je hlavne to, že mladí ľudia by mali poznať svoje možnosti, mali by poznať, koho volia a mali by tak prispievať k tomu, aby bola lepšia politická kultúra na Slovensku a zároveň, aby sa aj naša krajina niekde posunula ďalej. Takže to je vlastne hlavný dôvod, prečo by sa ľudia mali zaujímať o politiku. Tak ja som veľmi rada, že sme v rámci ISN Košice mohli zorganizovať túto akciu. Mne sa to veľmi páčilo, že ja už musím odísť predčasne, čo ma mrzí, ale k najlepšom treba prestať možno. A dúfam, že sa všetkým páči a že priebeh akcie pokračuje dobre. Podľa môjho názoru táto diskusia bola veľmi plodnou, kde sme sa stretli s viacerými názormi rôznych odborníkov, ale taktiež aktivistov v tejto oblasti. Myslím si, že závery tejto diskusie prispejú k efektívnejšej spolupráci všetkých neziskových študentských organizácií, ktoré sa teda snažia o zlepšenie povedomia Európy na našom malom Slovensku. A taktiež si myslím, že táto diskusia bola veľmi prospešnou pre náš program Erasmus, ktorý v podstate si myslíme akousi cestou na zlepšenie povedomia o Európe na našom malom Slovensku. Ja veľmi oceňujem, že prišli naozaj odborníci, ktorí si prišli vypočuť naše názory a teda majú záujem s nami komunikovať. A verím, že táto konferencia nie je nejako poslednou, ale možno začiatok takýchto ďalších diskusí, kde vlastne študenti môžu vyjadriť svoj názor a vypočuť si aj ten názor z druhej strany a spolu možno vieme dôjsť k niečomu spoločnému a teda posunúť myšlienky ďalej. Mám radosť z toho, že vďaka tomu, že sme sa teraz osobne mohli stretnúť, osobne mohli načrtnúť veci, ktoré robíme, že môžeme tieto veci spojiť dokopy a jednoducho bojovať alebo vytvárať niečo pekné, spoločné a s väčšou silou. Tak určitě důležitý, aby jsme diskutovali o vlastně Evropě, o tom, kam dál, jakou cestou se ubírat, jakou cestou třeba například vůbec nechodit. Takže v tomhletom si myslím, že ty diskuze jsou důležitý a moc se mi líbilo některé vlastně dotazy nebo i body spousty lidí a myslím si, že to byla velice plodná diskuze, takže já se těším na, jak to bude pokračovat dál. Som veľmi rada, že dostali konečne študenti priestor na to, aby vyjadrili svoje názory na Európu a Európsku úniu, lebo ako vieme, Európa nie je len Európska únia, je to trošku širší pojem. Odzneli tu dneska mnohé názory aj na to, koľko ľudí je aktívnych, čo sa týka európskej politiky a otázok Európskej únie. Je to naozaj veľmi nízke číslo, preto som rada, že sme mohli dovoliť aj tentokrát vytvoriť priestor na to, aby takáto diskusia vznikla, aby sa diskutovalo s ľuďmi, ktorí môžu v tejto téme niečo ovplyvniť a že mladí ľudia, ktorí dneska prišli, sú naozaj veľmi aktívni a prispievajú do diskusie. Takže ráno session máme za sebou.
teraz máme obed a pripravujeme poobedňajšiu session. Začíname s Skype callom s pani europoslankyňou pani Nevedelovou, takže pripravujeme všetky tieto technické pozadia, aby tento Skype call bol korektný, aby účastníci fóra mohli dať taktiež otázky pani Nevedelovej. Takže všetko je pripravené a za chvíľku začneme Skype call s pani Nevedelovou. Ľuďom poznáte program Erasmus, poznáte program Leonardo da Vinci, možno poznáte program Mládež v akcii a ďalšie programy. Ešte vládzete? Nedeľu popoludní? Snažíme sa. Na druhej strane tie úzke národné záujmy, ktoré vlastne diktujú každému premiérovi a každému ministrovi financií, aby sa mohol vrátiť domov s dobrou správou, aby mohol ukázať vlastnému parlamentu, občanom, médiám, ako dobre negocioval a ako dokázal buď získať viac, alebo zminimalizovať náklady na európsky projekt. Ja som veľmi rád, že aj v nedeľu popoludní sa mladí ľudia zaoberajú takými otázkami ako budúcnosť Európy. Ja som veľmi rád, že už máme aj na Slovensku takúto generáciu mladých ľudí, ktorí mali možnosť si vyštudovať pobyty v zahraničí, zlepšiť si svoje jazykové znalosti, nadviazať kontakty aj v iných krajinách. No a dúfam, že to podujatie bude pokračovať a že tá rodina Erasmus študentov zo Slovenska sa bude len rozrastať. Takže momentálne už naše fórum skončilo. Chcel by som sa poďakovať všetkým účastníkom, ktorí sa zúčastnili, ale taktiež rečníkom, speciálne pánovi podpredsedovi Európskej komisie, pánovi Šefčovičovi, taktiež pani europoslankyne pani Nevedelovej. Bolo to veľmi zaujímavé fórum a potrebujeme v Európe tieto iniciatívy práve študentov, aby boli aktívni a realizovali a organizovali takéto udalosti pre verejnosť, pre študentov a spájali tie inštitucionálny sektor so študijným sektorom a privátnym a všetky tieto sektory, aby sa spájali a komunikovali a diskutovali ako ďalej s budúcnosťou Európy. Ďakujem.